Dobré ránko, my už máme po raňajkách a vybrali jsme se směrem na Chowkid Market. Jdeme po takejto cestičke vedla Potramolu. Ten obchod, jak si ukážeme v neskorších videách. Každopádně, čo som vám chcel povedať, je to, že posledné dva dni jsme mali různé meetingy právě aj v tomto obchodnom centre s různými digitálnymi nomadmi. Bavili jsme se o doprave tu, bavili jsme se o cestovaní, o různých iných veciach, čiže určitě, pokiaľ sem prídete, tak je lepšie používať metro ako taxiky, alebo keď budete používať taxiky ako napríklad Grab alebo InDrive, tak sa načakáte. Toto je vlastne zástavka metra. Dávať bacha, aby ma niečo neprešlo. No a ja vám natočím viac, ako náhle sa pohneme ďalej, lebo tu sa nedá úplne dobre chodiť. Tak to úplně nie je metro, jdeme hore a vyzerá to, že je to takto nadchod. Takže jdeme tímto nadchodom, lebo potřebujeme prejsť cez takú riečku, čo tu je. Tak uvidíme, no, pri najhoršom zjdeme troška dole. A vyzerá to, že sa takto dostaneme aspoň kúsok ďalej. A jedna taká vec. Tu sa to začína stáčať doprava a my potrebujeme ísť vlastne takto rovno. Takže uvidím, kam prejdeme. Super, takže bolo možné sa otočiť. Ja vám ešte ukážem túto tú riečku. Vlastne záleží, ako moc tu prší. Keď tu prší menej, tak je úplne že vyschnuté to koryto. A keď tu prší viac ako poslední, tak vtedy ta voda je takto vyššie. Prechádzame teraz okolo rôznych marketov s jedlom. Čo som pozeral, tak jedlo sa tu pohybuje tak okolo 3-4 ringgitov za porciu, čiže to je asi tak zhruba 1 euro. Prechádzame teraz ďalšími uličkami tu. Pomaly sa dostávame k marketu, občas sa snažia zastaviť nejakí ľudia a proste je to úplne príjemné. Ale tu je taká zvláštna budova vľavo. Vám ju ukážem, ta vyzerá fakt tak ako, neviem, príde mi v celku taká polorozbitá. Každopádne pokračujeme ďalej a teraz neviem, že či máme asi prejsť na druhú stranu hore, lebo ten market by mal byť práve tuto niekde. Idem pozrieť mapy a kam ďalej. Myslím si, že ten market je práve toto tu. Sme aktuálne v tom nadchode, čo som ukazoval, tu si môžeme pozrieť, ako to vyzerá ešte aj z druhej strany. OK, a teraz vlastne pokračujeme ďalej. A ja pozerám na cestu, aby som do niekoho neudral a tak. Aby som do niečoho nestúpil, neviem, či som do niečoho práve nestúpil. A ideme smerom k tomu marketu. Tak to nebol ten market, ktorý som išiel. Čiže ideme ďalej, je to tu kúsok za nami. Čiže teraz prechádzame vlastne ďalej a ideme k tomu marketu. A mám pocit, že sme to už pomaly našli. To je taká ulička plná marketov. Čiže vidíme, čo tu budu mať. Já se v rámci možností pokusím vám niečo natočiť, keď bude moc, ale ako vidíte, tak to tu bude v celku natesno, čo sa týka prechádzania. Odtiaľto sme prišli, tu sú v podstate nejaké ovocie, čerstvé banány, ktoré mám strašne rád, takýto marketik tu. Sonisa sa už pripravuje, že bude nahrávať taktiež niečo. A ideme sa pozrieť na zbytok toho, lebo hýbu sa tu ľudia a taktiež chceme pozrieť, čo je ďalej. Myslím si, že to bude v celku challenge tu natáčať, lebo nedá sa to normálne hýbať. Taktiež musím dávať pozor na svoje veci, ktoré tu mám. To vyzerá, že sú ryby, meso. Ja nemôžem cítiť rybu, tak cítim na mojom tele, jak kúsky toho, čo čistí, pristávajú na mojom ramene a nohách.
Ok, my sme prešli do oddelenia so zeleninou. Čo akože úprimne, myslím, že bude oveľa, oveľa príjemnejší pocit. Since when you saw someone selling durian, we go for it, okay? Takže hľadáme, že či tu majú niekde aj ovocie, respektíve durian. Tam sme videli na začiatku tie banány. Tie banány vyzerajú úplne že skvelé. A takto to vyzerá, keď v Ázii chcete nakupovať potraviny a nechodíte primárne úplne do obchodov, ale skôr chodíte takto na tieto food markety, kde toho nájdete fakt akože veľmi veľa vecí, hej, ako ťažko som vám opisoval, to asi vidíte aj na videu, že je tu toho fakt strašne veľa. Dobre, ja zase schovám telefón, kým prejdeme do nejakej ďalšej sekcie. Myslím si, že mesa, ovoci a zeleniny a tak už máte v celku dosť. A ja tu bojujem, aby som prešiel, lebo som v celku dosť veľký oproti miestnym. Okay. Ideme sem, lebo tento to má lacnejšie a zobereme si tieto snack fruity. Som trocha spotený, my sme v takej sekcii teraz, kde je ovoci a zelenina. Haló, organic. No a ja som si zobral 4 také snack fruity za v podstate 1 ringgit, čo je ako tuším nejakých 25 centov v prepočte. Takže absolútna spokojnosť a idem. A potom sme pokračovali túto jackfruit, má tento pán za 5 ringgitov, čiže ideme nakupovať ďalej. Ja som nikdy nejedol, toto je nejaké ovocie, takže určite to vyskúšam. How it's called? Sorry? Longan. Longan? Yes. OK. Tu je to troška viac vylúnené, čiže sa tu dá aj niečo natočiť. Niečo málo sme zase pokúpili. A uvidíme, čo kúpime ďalej. Sorry? Yes. That's jackfruit? Mm-hmm. Tak toto je ako veľký jackfruit. Takto to vyzerá predtým, než sa to takto nakraja. Strašne dobre to voní a my už máme, lebo jackfruit tu jem fakt akože pravidelne, keď som v týchto krajinách. Čiže nebudeme kupovať ďalší. Ďakujem. Vyšli sme von a akože bol to zaujímavý zážitok. Pripomína mi to tie ranné markety v Tajsku a keď sme vyšli von, tak teraz vlastne sme zistili, že tu je ešte jedna taká sekcia alebo časť a ideme sa tam pozrieť, že či tam budú pripravovať aj nejaké jedlo alebo niečo. Čiže pokračujeme takto vlastne zvonka ďalej a ideme k týmito stánkom, ktoré vidíte. Nie sú troška viac tak ďalej. No a ja som úplne ako vyčerpaný, čiže možno to je aj vidno, lebo tá predieranie sa tam ľuďmi aj tuto medzi tými autami a všetkým. Práve som prišla po Sunisu, takže. No, čo sa týka tých stánkov s jedlom, tak toto nemajú. Čo sa týka stánkov s jedlom, tak toto nemajú moc. Našli sme tu takýto bufet, ale takisto sme si všimli, že tu predávajú durian. A keďže durian mám rád, tak si ideme zobrať nejaký ten durian sem. Durian sme si nakoniec nezobrali, lebo vyzeral tak všelijako. Vyzeral, že nie je úplne najčerstvejší. Takže ideme naspäť teraz. V tejto ceste. Ja sa uhnem túto skútru autom. A tam vpredu tiež mal jeden chalanisko na predaj duriany. Čiže ideme pozrieť, v akej kvalite budú duriany tam. Mám pocit, že sme uviazli takto v skútrovej autovej zápche. Ešte sme sa rozhodli zobrať si tieto gigantické barany, keď ich porovnáte s klasickými. Tak toto je fakt akože neskutočne veľké, čiže chcem zistiť, či sa to dá jesť iba tak, alebo či sa to musí variť. Takže tie veľké banány sa nejedia samostatne, čiže sme si ich zobrali, lebo sú práve tie banány, ktoré oni smažia.
a jedia ich ako čipsy, čiže ideme akurát nájsť ten durian a neviem, či to uvidíte, lebo som ešte troška ďaleko, ale vlastne musím dávať pozor, aby som tu nespadol, ale ten obchod s tým durianom už je tuto pri nás na ľavej strane a ideme do neho pozrieť. Ešte zoberieme si tuto nejaký niečo z durianu. Durian sme si nekúpili, lebo teraz nie je durianová sezóna, takže preto ho tu nikde nemajú. A ten obchodík vlastne pripravoval niečo a hovorili, že majú veľmi málo durianu, čiže durian nám nepredajú. A vlastne toto bol Chowkid Market, ktorý sme boli pozrieť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Určite budem rád, keď budete reagovať pod videom v komentároch. Prípadne zazdieľate mi nejakú spätnú väzbu, či vám to prišlo užitočné. A uvidíme, čo si vymyslíme ďalej. Máme tu na pláne viacero vecí, ktoré chceme pozrieť. Tak sa pozrieme, čo sme vlastne kúpili. Toto sú nejaké palacinky naplnené čokoládou, orieškami a Sunisa si zobrala tuším s kukuricou a sladkou ryžou s kokosovým mliekom. To vyšlo 5 ringitov kus, čiže 10 ringitov dokopy. Jackfruit 5 ringit, ok, čiže jackfruit takisto 5 ringitov. To máme 4 ringity, sú 1 euro, hej, čiže toto nás vyšlo, nepamätám si, tiež sa mi zdá, že 5 ringit? Yeah, I think so. Five. Ďalších 5 ringitov, čiže to máme 20 ringitov, toto vyšlo určite 5 ringitov. Wrong can for also 5. Yeah, he asked for 5. And this was like 2 ringgits. Yes. No, toto stalo 2 ringgity, čiže 5, 10, 15, 20, 25, 27 a toto máme za 1 ringgit, čiže 28 ringgitov. Idem vyskúšať to, čo sme kúpili, čo netuším, čo je. Sunny sa povedala, že v Tajsku majú lepšie, tak som zvedavý, aké to bude. Je to? Vyzerá to ako hrozno vo vnútri. Neviem, zaujímavé. Je to ako, chutí to jak hrozno, strašne sladké hrozno mi to pripomína. To zaujímavé, raz v živote si myslím si, že stačí. Ešte som sa dozvedel, že tú kvostku nemám jesť. To mi tuto slečna povedala až teraz, keď už ma videla jedno zjesť. No, takže pokiaľ by som sa zajtra neozval. A teraz mám fakt chuť na to snake fruit, lebo u nás na Slovensku a v Čechách je to veľmi drahé. A v podstate ono to vyzerá takto, že v podstate to vyzerá ako cesnak, ale je to strašne super a mám to strašne rád, ale keď si to kúpite u nás, tak je to predražené neskutočným spôsobom. Have you eaten it before? Yeah. Okay. Teraz sa ma priestor tu spýtala, že či už som to niekedy jedol, hej, po tej skúsenosti s tou kvostkou, takže idem si dať snake fruit a majte sa.